gon' do this. Ahojte, dnes vám chcem porozprávať o rôznych druhoch make-upov, ale najskôr vám musím vysvetliť, aké typy pleti existujú. Poznáme normálnu pleť, ktorá je hladká, všade rovnaká. Potom máme suchú pleť. Suchú pleť môžeme mať, pretože nie je dobre hydratovaná, alebo pretože vylučuje malú mazu. Máme masnú pleť, ktorá je lesklá a masná, pretože vylučuje príliš veľa mazu. Ešte existuje zmiešaná pleť, ktorá je najčastejšia a je masná hlavne v zóne T, to znamená čelo, nos a brada. A je suchá v lícnej oblasti. Máme ešte jeden druh pleti, citlivú pleť, ktorá je veľmi jemná a často začervenalá. Teraz môžeme prejsť na druhý make-upu. Tekutý make-up je dobrý pre všetky typy pleti. Stačí si vybrať ten, ktorý obsahuje vhodné látky pre váš typ pleti. A dodávam ľahký a prirodzený vzhľad. Máme kompaktný make-up v kréme, ktorý obsahuje masné a olejovité zložky. Tento make-up dobre hydratuje a zakrýva nedostatky pokožky. Poznáme aj kompaktný make-up vo forme pudru, ktorý obsahuje lisované pigmenty. Tento môžeme používať ako suchý, tak aj navlhčený. Keď je suchý, dávam ľahký efekt a keď je navlhčený, má lepšie krycie účinky. Ďalší je minerálny make-up, vyrobený z prírodných voľných práškov. Neobcháva pory, dodávam prírodzený vzhľad a je dobrý skôr pre mastné alebo zmiešané pleti. Toto je na dnes všetko, vyskúšajte a vyberte si ten vhodný pre vás. Ahojte, na budúce!